Je tu ďalší diel série Hlavolami. Som na stránke Matematika v angličtine. Mám tu logické úlohy. Pokračujem úlohu 51. Aké písmeno bude miesto otáznika? A, B, C. To ide pekne po rade. C, Ačko, Bčko je v strede. Keď dám B a G, tak v strede je Ečko, CD, tu je Cčko, Dčko, tu Fko, tu je D, D je štvorka, G je sedmička, štvorka, sedmička. Ačko jednotka, Bčko dvojka, 1 plus 2 sú 3. To by šlo, B je dvojka, E je 5, 2 plus 5 je 7, 7. D je teda 4, G je 7, 4 plus 7 je 11. 11. písmeno by malo byť Kčko. Pozrieme sa na to. Áno, 11. písmeno je Kčko. Čo bude tu? Rastie to po 5, po 10. Takže 45 a tuto klesa po 5. To by malo byť celkom ľahké. Takže 45. Dobre. Čo tu bude? Stále to je rovnakým smerom, takže to bude niečo takto. Môžu to byť prázdne hviezdičky, plné hviezdičky. Sa to tu strieda. Tak by som dal prázdne hviezdičky, čiže Bčko. Áno, odpoveď B. Teraz toto. 15, 16. Z jednotky a 5 vznikne 15, z jednotky a 6 vznikne 16. Z 5 a 6 vznikne 56. To tak, Cčko, číslo 3, G je číslo 7, nie, áno, G je 7, D je 4, 7 plus 4 je 11, 3 plus 11 je 14, 14. písmeno, L, M, N. Malo by to byť na 14. Keď K je 11. Takže N by malo byť 14. Odpoveď je H. Ja som to troška doblbol. 7 plus 4 je 11. 3 plus 8 je 11. A 8. písmeno je A. Tak to malo byť. 3x4 x 1 je 12, 3x3 je 9, 2 je 18, 2x4 je 18, 4, 5x2 je 10, x 2 je 20. Takže očakávam 20. Dobre. Tu. 3, 5, 7, číslo v strede, priemer, 4, 6, priemer je 5. G je 7, priemer má byť 4, takže mala byť jednotka, 7 plus 1 je 8 a jednotka je Ačko. Dobre. Ideme sem, 3x3 je 9, 2x4 je 8, 5x5 je 25, takže tieto bočné dajú toto, 20, 5x4 je 20, áno, 3, 7, 1, 2,
Keby som to bral ako normálne čísla a odčítam, 37 minus 12, 25. Je to tak. 86 minus 43, takže tu by mala byť trojka. 59, trojka. Dobre. Čo tam nepatrí? Aké písmeno? To je zaujímavé. Ačko je jednotka. Dčko je štvorka. 1, 4, 6. 1, 4, 6. L je 10. 1, 4, 6, 10. A no bude koľko? K je 11. Čakaj, som dostal, že L je 10. Keď K je 11, tak len musí byť 12. Má 13 a na 14. 14, 12. To má 12, 4, 6. Ačko je párne číslo, že by to bolo len to, jednotka. Ačko. Jediná samohláska. Že nemalo to nič s tými číslami, ale vyšlo to aj tým spôsobom. 5, 4, 2, 1. 2, 3, 5. Dáme jednoduchý súčet. 5 a 4 je 9, a 1 je 10, 12. 8, 10 nemôže byť. 5, 4, 2, 1. Takto dokopy. 7, 7, 7. Takže dal by som toto Ačko. Aby tam bolo tiež 7. Dobre. 2, 5. 25, keď nám dokopy tie dve čísla, niečo podobné už bolo. 1, 6, 73. Áno. Čo tam chýba? E4. Ečko je 5. písmeno. Nie. A, B, C, D, E. Cčko je 3. písmeno. Vždy o jedno viacej. Keď je o jedno viacej, takže 11. Počkaj, písmeno je viacej. No tak 11. písmeno je K. To viem, že 11. písmeno je K. Áno. Ideme sem. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 3, 6, 9, 12, 15, 18. A tu máme násobky 4, 4, 8 by to malo byť. Áno. Takže čo tu máme? Otáznik, plusku a bodku. Bodka, ako ide, o jedno, ako keby šla v poriadkoch, potom skočí sem a zase ide v poriadkoch. Takže keď skončila tu, malo by sa vrátiť do rohu. Takže buď Ačko alebo Cčko, čo robí plusko. Plusko ide tiež v poriadku, nie? Takže plusko bolo tu, tak plusko bude tu. To je na Cčku. Ďalej neskúmam, malo by to byť Cčko. Áno. A C. 1 plus 3 je 4. 4 plus 6 je 10. 2 plus 5 je 7. A 5. písmeno je E. Dobre. Čo teraz? 5 plus 2 je 7. 4. 9, 8.
5 plus 2 je 7, 6 plus 2 je 8, 5 plus 2, čo to môže byť, 9, 8, no toto netuším, niečo dokola, 5 plus 2 je 7, 6 plus 2 je 8, 8 plus 4, to mi to už nejde. Čo sa môže robiť dokola? Dvojka. A neskúsil som sčítať tie čísla. 7, 11, 20, 7, 14, 20. Tak. Na to som mohol prísť. Ktoré číslo tu chýba? 6, 6, 2, 6. 6 krát 2 je 12. No a čo z toho? 59. 5 plus 9 je 1 krát 14. 6 plus 6 je 12. 12. 1 plus... Nie, tak to násobím, ale ščitujem. 10. A túto násobím, takže dvojka by tam mala byť, aby to bola tiež desiatka. Dobre. Takže 15, 4, 10, 16. Keď to dám dokopy, mám 30. Polovička 15, 24, 32, polovička 16. Aby bola polovička 17, a to musí byť 34, za tam mám 14. Tak mi chýba 20. Dobre. Teraz ideme sem. 11, 12, 13, 14, 15. 15, 16, 17, 18, 19. 18, 19, 20, 21, 22. Takže by to bolo len tak. Áno, 22, teraz čo tu, 5 a 9 je 14, v strede je 7, takže priemer tých čísel, 5 plus 7 je 12, priemer je 6, to vychádza aj pod tej druhej holopriečke, 6, dobre, čo nám tu chýba, F je 6, 2 plus 4 je 10, má je 13, má tu byť Ečko, čo je 5, takže chýba jednotka. 4 plus 1 je 5, dobre. 73. 8, 17, 25, 25, 25, 26. Je 36. Nič tu nevychádza. Tu bolo stále 25, 25. Tu máme 36, to je to všeliak 16, 10, tá farba má nejaký význam, 15, ideme ščítovať tie čísla, 18, 20, 30, 30 a tu je, tu mám 30, ďalšia 30, to je 60, 75. Tu máme 20, 30, 40, 50, 60, 74. O jedno menej, že by 73. 10, 20, 30. 38, 40. 45. 54, 60. Aby to bolo jedno menšie, 63, takže trojka, že by tam chýbala. Počkáme si. 13. Rozdiel medzi číslami, ktoré sú oproti, je 7. 5, 6, 7 rozdiel. Tu je rozdiel 5. 5, 5. Tu je rozdiel 6, 6. A to som... Čiže som tam
Niečo aj také uvažoval, ale potom som to opustil. Tak toto je odčítanie. Dáme si, že čierny krúžok je jednotka a biel je 0,1 minus 0,1,1. 1 minus 1 je 0, takže čo bude tu? 1 minus 1 je 0, tu bude biela, biela, tu bude čierna. To môže byť Ačko, Cčko. A teraz 0 minus 0 je 0, takže Cčko. Pozrieme sa, či to bude Cčko. Áno. 75, to je posledná v tomto videu. 14. Ako dostaneme 14? Nejako tieto dve čísla, predpokladám, že to nejako bude súvisiť. 1 krát 6 je 6. 6, 12. Čo to môže byť? Keby som to šítal, to je 21. 19, 21, 18, že by trojka. Aby to bolo do 20 jednotky, áno. Aj toto bolo správne. Končím video o hlavolamoch zo stránky Matematika v angličtine.